Dámy a páni, vítajte pri ďalšom dieli s Božou pomocou Level Lama. Ďalší diel je tu a s nami je človek, ktorý je najviac zodpovedný a najviac zainteresovaný do celej slovenskej hiphopovej scény. Je tu Osťo. Osťo, čau. Čaute, čaute. Čau. Veľmi si to vážim, že si prišiel. Prišiel si na poslednú chvíľu. Dohodli sme sa na poslednú chvíľu a o to som radšej, že to celé tak akože zbehlo. A ja som veľmi rád, že som tu. Fakt. Naša história je ale nejaká a to naozaj teraz sme sa nevideli poprvýkrát. Nevideli. Ty si vyštrachal takú spomienku, že... Áno, ja som si bol robil rozhovor na krste Majka Spirita, nového človeka v Babylone. Aha, presne si to pamätám. Si mal to srdiečkové tričko, že ženy treba ľúbiť. A mal som sako? A mal si sako. Veľmi sa mi ten album páči, musím sa priznať, že je to po veľmi dlhej dobe album, ktorý som začal počúvať a počúvam ho teda dookola. Vôbec som tam nezapadal? Nezapadal, ale pre mňa si bol úlovok jak lusk. Fakt? Som sa tešil. Takže ty si vlastne novinár v podstate. Taký hiphopový, no. Hiphopový novinár. Ako ty hodnotíš hiphopovú scénu? Asi o tom sa budeme tak nejak akože rozprávať viac, lebo priznám sa, že je to niečo, čo ma zaujíma. Ja mám hiphop rád a tomu slovenskému fandím. Čo sa týka hier, ty si ako na tom? Úplný panic. Ešte, že som nezabral joystick. Vybrali sme niečo, čo som ešte nehral. V20... To je VR, sorry. VRC 6, nejaké rally, asi to bude jednoduché, skúsime multiplayer. Ty si vyrastal na hiphope? Áno. Do veľkých výšin ja si teda vyrastol. Ja som bol najprv tanečník, som breakoval, točil sa na hlave, však vidno. Tu mám peknú plešinku. Inak fakt. Áno. A tu máš od toho? Áno. Kde si sa narodil ty? Prievidzi, som Prievidžan. Prievidžan. A žiješ v Bratislave už dlhšie? Už asi 10 rokov. Takže ty si breakoval a potom? Potom som prišiel do Bratislavy ako správny cepečkár. Na modrom šípe? Áno, na červenom šípe, na starej Aldinke. Aha. A začal som robiť to, čo som vyštudoval, čiže barmana, gastronómiu. Aha. No a potom som sa nejakým spôsobom dostal k tomu, čo robím teraz. A to už je ako dlho? To už je 6 rokov. Či 4 roky som robil, drel. Tak najprv ešte popri tom sme boli ako tanečníci v Talente. Dámy a páni, break fans. Aha, vidíš, break to si ma nevedel. Break fans, taký chalan, čo sa tam rozplakal tedy v prvom Talente a musel si vybrať, či pôjde sám alebo zo skupinou. Aha, a ty, to si bol ty ten chalan, čo sa rozplakal? Nie, to bol ten z mojej skupiny, čo chudačisko dostal. Vlastne. Počkaj, tak on vás ofakoval a potom... Nie, on išiel sám na casting, aha, lebo sme sa pohádali a potom sme išli aj my na casting, aj s ním. No a oni urobili takú, vieš, zápletočku, aha, že vyber si, či pôjdeš sám alebo so skupinou. Televízia. Takže to bola taká moja prvá skúsenosť s... Kokos, toto je rôzne. Je to ťažké, však, ako mne to tiež ide hrozne zle, ale... Však vidím, že... Ale sa zvieš, čo je to skôr o tom, že sa asi budeme viac baviť. Inak vieš, čo ti poviem, že ja som napríklad teraz veľmi intenzívne počúval akože Rytmusov album. Áno. To keľu, ja neviem ani toto prejsť. A no, možno jednu, dve by som dal preč pesničky, ale inak ako... Takže ten to o tom nebolo ani pochyb, že to bude... Je to mocné. Je to dobré. Je to hudobne, mocné. Hudobne sa tam páčia hudby, uh-huh, a refrény. Refrény sú tam strašné. Chytlavé. Refrény, no. Výborné. No. Ktorá je tvoja najobľúbenejšia tam? Moja, máš takú? Hľadám odpoveď. Nie! Hľadám tu odpoveď na čo je to šťastie. Ale by som sa chytil. Ne, ale nie, ale počkaj, a to je moja najobľúbenejšia. Áno, však to je dobrá skladba. Ja som dokonca to dal normálne na Instagramové story a hovorím, že toto je najlepšia pesnička z toho albumu a napísal mi Rytmus normálne sám. Sám Rytmus? Sám Kerestápo Krocan mi napísal, že fakt si to myslíš, že hento je najlepšia? A ja hovorím, brácho, lebo to má taký text, áno, to má takú hĺbku, lebo ja už nemám nervy na také tie sračky o tom, že máme hoes, bros, majbachy, neviem čo, vieš. Ne, a to je vidno, že akože to dozrieva. Tak áno, aj ty dozrievaš tým pádom. Na tvojom Instagrame som našiel aj to, že si hype man. Áno. Moja mama, pozdravím ťa mami, pravidelne pozeráva, netuší, či je to hype man. A podľa Google prekladača je to humbug muž. Humbug, môžete to vedať? Takže hype man je, no,
aj doplňovač repera, môže uh-huh. byť, alebo človek, ktorý ho doplňa a proste robí mu tam tú atmosféru. A v mojom, mojom znení je to tak, že prídem na pódium a snažím sa z tých ľudí vytlačiť tú správnu energiu, aby som pripravil pôdu pre toho interpreta, ktorý ide. To je hype man. To znamená vyplňač dier. Je možné, že hype man niekedy sa stane nehype manom a nahrá album? V mojom prípade určite nie. Nešiel by si do toho. Mm. Akože opity som už nahral 3 skladby, sú v štúdiu Hype na 6. Ktorý, to, chlapci, to, nie, dajte nám, nie, nie, vôbec nie. To nie, to vôbec, to nemôže nikdy výsť na svet. Ježiš, táto zákruta je odporná. Táto je, to je úplne najhoršia. To je tam som bol 2 týždne, no ja už som v lese. Čo si bol kosiť? Ja už som v lese, ja už som to tu napokosil. Teda ľudia sú tam... A počkaj, pamätáš si na Mac Vrabca? Jasné. Čo je s ním, nevieš? Netuším. A Heliko? Srdce bum bum. Sebe mám, tebe dám, srdce bum bum. A čo, prepáč, ale rytmusová frajerka si mi nahrala pesničku, zase akože bacha na to. Na toto sa musím spýtať niekedy, že ako tomu prišlo. On vlastne ani nevedel po anglicky, to vieš o tom? To viem, no. Že to bolo také akože... Wedge blah blue blah double seven of super new world. Can't check my lyrics, dog. What you do when it hit? Srdce bum bum bum. Kto mal najväčší beef? Akože najlepší beef, najväčší beef medzi sebou, že nejaký, áno. Že jeden na jedného ako keby. No, dajme tomu, no. Si zvonil od Separa, Strapa. A to bolo ako? To bolo sa mi zdá, že na Radikála. Aha. Nepoznám. Ani veľmi nie, akože. Dobre, a z tejto akože veľkej profi ligy, ja zatiaľ vnímam len beef medzi Pilsim a Gogom. To je veľký beef. Tak aj Gogo chystá album, asi vieš? To keď som videl, videl, tak akože to bolo silné. Ja som si to pozrel na Dobrú noc. Áno, niekoľkokrát inak. Ja to bavilo. Aj mňa to bavilo. To bolo. Ja to mám rád, keď... Ja to mám ako zvonenie. Keď je to... Ale ako je to podľa mňa svieže, je to je, ako, áno, ja sa len nerozumiem Pilsimu, že prečo to ťahal 3 dni? Neviem, asi to tak cítil, vieš, asi tak hej, možno asi mu to hej. Fakt, vieš, to je, že nikdy nemôžeš vedieť takto ohodnotiť situáciu, pokiaľ si v nej není. Jasné, ako, veď to akceptujem, ale bolo to veľmi také akože srandovné. Áno, tak možno sa o to fakt, že dotko, tak sa nasral a proste je v pozícii takej, že sa môže nasrať. OK, áno. Vieš. Áno, ale ako úprimne za seba ti poviem, že keby sa mne taká situácia stala, neviem si predstaviť, že by som sa až tak vehementne nastal. Mm-hmm. Vieš? Jasné, a možno sa ani tak možno nie. A možno nie, presne, vieš, že potreboval viac 11-ročných fanúšikov, vieš. Veď takto. No ale Pil si dobre odštartoval zase, ne? Pil si odštartoval, ak mám. Tomu ver, za dva a pol roka, či za 3 roky ja. Urobiť to... To, čo on, tak no. To je klobúk dole. Vidíš, Lukáško, trošku začneš vstávať ráno a už to ide. Ale on je zlatý. No, on má dobrú pozor, on má akože dobrú disciplínu. No veď ja tomu verím. A vieš, čo si na ňom vážim? On je jediný reper, ktorý za mnou prišiel do hotelovej izby, nasadil ma do svojho auta a odviezol ma na svoj koncert. V Košiciach. Košiciach, ale išli ste niekam inám. A ako vieš? To je legendárna story. To je legendárna story, ale na to sú sociálne siete. Aha. A ja mám dobrú pamäť, ja si strašne pamätám. Aha. Kde si? Už mi to celkom, už ideme tak ináč. Áno, už to, hej. Už to vyzerá, že ideš nové bratislavský taxík. A vieš čo, cením, že toto, znamená za toto, že ľudia sú sponzorovaní za toto, že hrajú tieto autička. No. Ja som bol na takej, tejto, aj že to je sila. Že za to dostávajú love. No. Ako, chcem ťa upozorniť, že za toto teda nemáš love. No, to je jasné. Za túto jazdu. To aspoň benzín by si mohol preplatiť. Preplatím ti benzín, nebojte sa. Bývam po Dunajských, to je ďalej. Aj. Si ženatý? Nie, zasnúbený. Si zasnúbený? Pekne. Do roka, do dňa, vieš o tom? No, bude to do 2 rokov a do dňa. Hej, máš mladú frajerku, snúbenicu? 26 rokov. Pekne. To je štanečnička, Dari Rovis. Jedna z tých dvoch? Áno, tá blondinka, čo sa na ňu tak podoba. Ježiš, ty kokos, ja som ju balil trochu. Áno? To by som si nedovolil, ja som ženatý, nebola. Ja. Nie, ale tak ako počujem, ale veď ona je na cestách nonstop. Brácho, ale veď ona je nonstop na cestách, jak ste spolu? Áno, však my víkendy nemáme. Nemáte, čo? Kokos, brácho, už nech ma vyberú stajal to.
No to vy ste taká dvojica, jak Shaquille O'Neal a jeho žena. Ty si, vieš čo myslím? Áno. Toto ináč, toto slovíčko, vieš čo myslím? Teda táto veta to, ma zabíja. To ja to hovorím často, však? Lebo to si to... Lebo to, počkaj, lebo vieš, aká to je veta? To je, keď povieš pičovinu, tak môžeš, vieš čo myslím, to tak akože zjemniš, vieš. Alebo zjemniš, alebo si aj dáš pritaknúť na to, čo chceš. No jasné, vieš, že ty napríklad akože Shaquille O'Neal a jeho žena, hej, áno. Že ona ho môže fajčiť po stojačke, vieš čo myslím? Áno, vieš. Áno, je to tak. Máš pravdu, ne? Aha, teraz, super, že som povedal smiešnú príhodu a som niekde uprostred lesa, neviem, kde som. Cvičíš? Ty cvičíš, však? Plávam. Fakt. Ale ja... posledné 3 mesiace iba som začal. A ako ti to ide? Baví ma to, extrémne ma to baví. Brácho, ja plávam 4 áno, roky a plávam. Áno, videl som tie tvoje plávky, tie výstržgulky. A ty máš aké plávky? Malé. Tak ale a čo ty si, veď, akože to ťaháš? Jakže ťaham, však krátke si dám, však hovať. Ale brácho, aké krátke? Dojdeš tangačok na pasienky. Vieš, koľko dôchodcov sa potešilo? Ale počkaj, to vôbec tak nie je. To je o tom, že na čo... Na čo pôjdem domov akurát tak. Na čo? Na čo? Počkaj. Písmeno. Ale to, veď to sa ti plantá, to ťaháš potom so sebou zbytočne. Ale chápem, ty si už taký športový plávec, že už ako... Ale že... tak zase to nie úplne, ale... Ale plávaš dlho už ty, ne? Však to už... Hej, ale myslím si, že čo to ide... Spomínaš si ešte na tú skvelú reláciu? Áno, spomínam. Prsia alebo zadok? Zadok. Však. Ale zase, ako musia byť aj prsia, zase ja som taký, ja som rozpoltený. Krásny no. Priemer, proste, že priemer, že zlatý stred, ako sa hovorí. Je. Snívalo sa ti niekedy, že si bol s chalanom? Tebe? Mhm. Hej. Jaká otázka, Ježiš. Úplná kokotina. Však strašná, ale jak úplne som sa priznal. Kurva. Kde? Či už mám nervy. Za koľko? Boha, jak na Slovnavckej. Bol si kde na Slovnavckej? Akože, bol som iba sa opýtať, že koľko to stojí. A troch chcela dať za 5 euro. Aha. Si zostal. Tak musím ísť domov. Cez Slovnavsku. Ale... To je jaká cena? No, to je jaká cena, doma je. To je počas, a toto sa mi páči, keď niekto no. Podlieza latku. No. Výborné. Ja som mal skúsenosť, môj brat žil kedysi v Španielsku vo Valencii. Uh-huh. A mal som 16 rokov, nasadili ma na autobus z Prievidze do Valencie. Som prestupoval v Prahe, v Barcelone. Si šiel 4 dní? Áno, zoznámil som sa s prostitútkou, ktorá vlastne tam robila, tak tá ma zachránila. Akože ma tam dopravila, mal som 16 rokov, ne? No a môj brat mi chcel dať akože, bol taký zlatý, že no poď, však sex, ne, ideme na ulicu. Yes. A tam bola taká... Má si 16 rokov? 16 rokov. Ty kokos, by som tam sa tam bola ulica, bráko, no. S najkrajšími ženami na svete. Mm-hmm. Ne, a on že vyber si teda. Tak som si tak ukazujem, že hen tá strašná raketa, ne, ty kokos, a vyberem si aj tak toto chlapa. Dojdem tam, že kvanto. Vraň dobre. A už bolo po zažitku. A aký to bol pocit? Žiadny kokot, jebol som jednotku a plný, ty kokot, stáva preč. Čo ale dobre, ale ja sa pýtam, že keď si sa ráno zobudil pri nej. Ježiš, to bol zážitok, tam bol múr. Áno, áno. Múr za múr ťa brali, pasaci boli za stromami, zasvietili, že či ju nepiješ náhodou. Koko, to bol akože extrémny zážitok, no. A tam sme sa smiali kamošom vlastne, ak sa mu nevedel postaviť a tak. Inak to je taká situácia, že asi by sa mi nepostavil inak, akože to je... To si neviem predstaviť. Vieš si, vôbec. Akože už si zažil také, že sa pozerám na teba kamoši? Musím na to odpovedať. už nemusím. Vieš čo? Nie. Racho, zlomil si niekomu CDčko. Ideme ho podpísať. Oh! To niekto dostane? Áno, presne, niekto, kto napíše nejaký svieži komentár, niečo. Forza Horizon 3. Dobre, už sme túto hru aj dávali, ale ešte sme ju nedávali s tvojim podpisom. A posieláš ju tým ľuďom? Posieláš to? No ani nie, to len tak hovorím zvyčajne, vieš. Áno. Ja si to potom nechávam. Dobre? Pre vás. Tak, presne. Na toto meno si môžete zobrať hypotéku. Komentujte, šerujte, odoberajte, lajkujte, to je taká tá zázračná formulka a o týždeň pri ďalšom dieli, takže toto bol Osťo. Osťo, thank you very much, my pleasure. A mám sa tam ísť ostrihať k ním? Určite. Ty ideš od nich, však teraz. Jasné, čo pozri sa.
kokos, aký si dobrý ostrihaný. Ale dneska sa snažil, lebo vedel, že idem sem. Hej. Dneska sa snažil a hovoril mi, že ten druhý barber je kamoš s niekým, čo je cez tvoju ženu nejak to tam je poprepejané a proste, proste sme všade. Chápeš to, dám si obočie spraviť trošku. Aj to by ti urobil. Teším sa. Dobre, čau. Čaute.